1990 zbierky o obecnom zriadení neskôrších predpisov. Mestské zastupiteľstvo už je plat primátorovi mesta podľa osobitného zákona, ktorý je zákon číslo 255/1994 zbierky zákonov o právnom postavení a platových podmienkach starostov obcí a primátorov miest v znení neskôrších predpisov. Sa páči, otváram diskusiu k tomuto bodu a vy ste si podali návrh. Pán poslanec Capák. Ja by som chcel v prvom rade, keď ste pán primátor povedali výšku terajšieho platu primátora poslednú, keď bola pred širokú verejnosť. Terajšiu? Áno. A zákonu tiež. Myslím, zákon aj 2080. 2600 bolo teraz. A bolo 2600. Preto dovolte, aby ja som tentokrát ako zvolený mojimi voličmi vyjadril trošku pouvažovať nad tým a požiadal vás o zváženie, pretože vieme veľmi dobre, že tento plat bol zvýšený v deň, keď bola zrušená materská škola. V ten deň ste na zastupiteľstve odsúhlasili o 600 eur zvýšenie platu, tak na 600 eur. Ja si nemyslím, že je to správne. A mali by sme ešte raz si toto premyslieť, či toto nechá takto ďalej, alebo nie. Verím tomu, že pán primátor sa neurazí, keby sa to stanovilo na zákonnú výšku. Predsa je tu, popravde si povedzme, ešte je kde dávať peniaze, zas tá zákonná výška platu nie je nízka. Takže som toho názoru, že mali by sme zvážiť to a ešte raz to prerokovať a odsúhlasiť alebo neodsúhlasiť toto zvýšenie platu. Takže navrhujem, aby sa hlasovalo o tomto ešte raz a teda žiadam zákonu výšku platu 2085. Svolaný navrhujem výšku platu primátora 2085 eur. Povedzme si bez hanby. Je to tak, to sa nepatrí. To sa nepatrí zrušiť školku a tam v ten deň pridávať niekoho podľa mňa. No, tak ďakujem pekne za slovo. Ďakujem, sa páči, ešte niekto diskusie, pán poslanec Laco. Dobre, ďakujem pekne za slovo. Vážený pán primátor, vážení poslanci, vážení prítomní. Podľa zákona o obecnom zriadení primátorovi patrí plat predpísaný zákonom. O tom tu pred chvíľou bola reč. Zastupiteľstvo ovšem má možnosť upraviť tento plat a rozhodnutí mestského zastupiteľstva po návrhu niektorých z poslancov zvýši tento plat až o 70%. Nie to je podstatné, že o koľko. Chcem upriamiť tú prítomných pozornosť na to, že novú zvolený pán primátor sa stal znovu primátorom po 2 rokoch. Ja si osobne myslím, že, jak bolo povedané v inauguračnom prejave a príhovore, je tu 10 takých poslancov, ktorí prvošie volené obdobie, ako sa hovorí, spolu pracovali s pánom primátorom. Tých 10 poslancov najlepšie vie posúdiť, čo sa urobilo za tie 2 roky období. Prečo sa vraciam do budúcna či do minulosti? Preto z jednoduchého dôvodu, že navrhnú nejaké zvýšenie platu na základe nejakého vízie, že čo všetko chceme urobiť, sa nepatrí. Ja ovšem sa odvolávam na to, čo bolo urobené za posledné 2 roky. A že bolo to urobené nemálo a pozitívneho, o tom ja si osobne myslím, že najlepšie svedčia výsledky volieb. Vedeli aj občania spočítať, ako sa, ktorí sa pozerajú tie svojim kritickým okom na chod mesta, že čo všetko za také krátke obdobie sa podarilo urobiť. Preto ja osobne na základe týchto skutočností bez vymenovania nejakých konkrétnych, lebo to by sme mohli, to je najmenší problém, ja navrhujem, lebo mestské zastupiteľstvo podľa zákona o obecnom zriadení môže tento plat zákonom predpísaný, tam v podstate nemáme o čom, prepáči za výraz sa baví, to je dané zákonom, áno, môže tento plat rozhodnutím zastupiteľstvo zvýšiť až o 70%. Preto na základe týchto skutočností, ktoré som pred chvíľou povedal,
a na základe tých vecí, ktorým som argumentoval, navrhujem zvýšenie platu o 20%. Ďakujem pekne. Ďakujem pekne, nech sa páči, máme tu ešte nejaký návrh. Keď nie, tak budeme hlasovať. Ne? Ešte by som chcel reagovať. Nech sa páči, pán Cepak. Dobre. Vážený pán Laco, nehnevajte sa, akože nevrácať sa o minulosti, alebo ja ste hovorili, že 10 poslancov, ako nevrácať sa. Keď sa zavrie jedna škôlka, však ste sám zo školstva, tak to mi nevrátite, že sa nevrácajme do minulosti. Viete, jak sa toto dotklo rodinu, to si vy sám neviete predstaviť. Asi za to, že nemáte malé deti doma. Ale vám verím tomu, keby tu nastúpilo 40 rodičov, ktorí tam mali hore malé deti, asi neviem, keby sa pustili do vás, či by ste toto vy ste boli schopní povedať. O žiadnych 20%. Ja naďalej tvrdím, že tu treba nechať zákonný plat a nezvyšovať nič, kým sa tu neurobí v meste normálny chod. A keď mesto bude v minuse, tak na čo chcete zvyšovať? Na čo? Verím tomu, že pán Burík asi poradí dobre aj so zákonným platom, neurazí sa, poznáme sa už 30 a každý vieme svoje kvality. A nie tu na ešte zvyšovať platom. Až tak to sa nemyslíte vážne. Aby som dúfam, že vás stretne aspoň polovica z tých rodičov zajtra v meste, ktorí odhlasujete zvyšovanie. A vám pekne poďakujem. Ďakujeme za zároveň do škôlku a zároveň za zvyšenie platu. Ľudia sa chytali za hlavu, keď ste to odsúhlasili. Ďakujem pekne za slovo. Ďakujem. Ukončili sme diskusiu, mne sa páči. Pôjdeme k hlasovaniu. Najprv bol návrh pána poslanca Capárka. Takže my myslím, že pán poslanec Capárk je potrebné zopakovať to ešte raz, aby kolegovia vedeli, za čo budú hlasovať. Takže dajme mikrofón pánu poslancovi Capákovi, aby zopakoval svoj poslanecký návrh. Ďakujem. Takže vážení poslanci, vážený pán primátor, dovolte, aby som navrhujem výšku platu primátora vo výške zákonnej, to je 2085 eur. Ďakujem, nech sa páči, kolegovia, ja ste porozumeli tomuto návrhu, hlasujme. To je za predložený návrh pána poslanca Capáka. Ďakujem. Kto bol proti? Ďakujem, zdržal sa nikto hlasovania. Ďakujem. Pán poslanec Laco, poprosím o zopakovanie svojho návrhu. Navrhujem zákonom predpísaný plat primátorovi mesta Rožňany zvýšiť o 20%. Ďakujem pekne, ak sme tomu porozumeli, nech sa páči. Hlasujeme, kto je za zvýšenie. Ďakujem, kto bol proti. A kto sa zdržal hlasovania. Pán poslanec sa pak proti, ale zdržal sa. Dobre, jasne, aby sme videli. Ďakujem pekne. Vážení poslanci mestského zastupiteľstva, v súlade so zákonom Národnej rady Slovenskej republiky číslo 36/2005 zbierky zákonov o rodine a o zmene a doplnení neskorších zákonov vyhlásenie uzavretí manželstva urobia snúbenci na matričnom úrade pre obvod, v ktorom má jeden z nich trvalý pobyt, a to pre primátorom alebo povereným poslancom mestského zastupiteľstva. Je to o výlučnej kompetencii mestského zastupiteľstva, koľko poslancov poverí na vykonávanie sobášnych obradov. Poverenie sa spravidla